Nihao, vítam vás pri mojom novom diele Pasti na idiotov. Takže dneska si ukážeme novú pasť. Funguje to jednoducho. Nejaký idiot vstupí na našlapný čudlík, jeho toto zavrie a vybuchne. Nejak vám to predvediem a počkajte, najprv vám to napríklad tak. Je to tak prejené. Ukážem. Prepáčte za lagy, neviem čomu je. No proste ho tu príde, tu ho to zavrie, nevie čo robiť a vybuchne. Wow, tak nízko. Dobre, teraz vám ukážem ako sa to robí. Budete na to potrebovať skalu, TNT, našlapný čudlík, nejakú drahú vec, tabuľku, lepkavý piesť, rudít a čestku. Vykopeme si 5x1 a do toho dáme TNTčko. Na TNTčko dáme skalu a na poslednú dáme čestku. No pridáme, proste tu má ich byť 6, TNTčiek sú tu 5. Dáme čestku a do nej diamant. Nejak si to väčšíme. Aspoň tak na 3. A ešte tak, tu si dáme lepkavý piesť. Zase som to pokazil. O jedno vyššie a tak. Dáme si lepkavý piesť a na to skalu. Potom to budete maskovať, ak sa vám len chce, hej. Proste nech to nejak nevidí, hej, alebo neviem. Potom si prepojíme ruditom všetky tie našlapné čudlíky, čo tam dám za chvíľu. A ktorý povedie hore ku tomu lepkavému piestu. Tie úpravy to si budete robiť jak chcete, hej. Nie je to jedno. Len to nekopírujte. Tak to spojíme a ešte tie našlapné čudlíky a ceduľku budeme mať napríklad na to, že dáme nejakú výstrahu, napríklad nekradni. Nejaký zlodej si pomyslí, že hej, určite nekradni, hej. No tak, tam jednoducho dojde si po čestku, jeho to tu zatvorí a vybuchne. No to je pre dnešok všetko. Ak vám to páčilo, no tak dajte like, odber a tak ďalej. Niečo je zlé, tak dajte koment, budem sa snažiť odpísať. No a ďakujem za pozorenie, prajem pekný deň.